Taká istá otázka. Tak ja som spokojný s 3 bodmi. My sme v dnešnom zápase urobili dosť veľa chýb, kde sme prehrávali 4-3, išli sme do 3. tretiny, ako sme prehrávali 4-3. Chlapcom sme povedali v šatni po 2. tretine, že dá sa to otočiť, jeden gól nehraje v hokeji rolu. Ja som najviac prekvapený, že po minúte v 3. tretine a prišiel rozhodca a vylúčil nám hráča do 5 a do konca zápasu, čo som bol prekvapený, že sa stal nejaký faul. A rozhodca to nevidel, takže neviem na jaký podnet a na koho podnet nám vylúčil hráča, keď rozhodca to nevidel. To neviem, ťažko sa mi to hovorilo, no ale musím chlapcom poďakovať, že ukázali charakter a ubranili sme tu presilovku Bardejova tých 5 minút a potom sme mali my výhodu v početnom presilovku sme mali my a sme dali tie góly, kde sme rozhodli o zápase. Takže chlapcom musím poďakovať fakt za charakter, aj keď nebolo to pekné, ale som rád, že máme 3 body.